Športovci sú špeciálne bytosti so špeciálnymi talentmi, cieľmi, potrebami, problémami aj emóciami. Viem to, pretože som bol reprezentant aj majster bývalého Československa aj Slovenska vo všetkých vekových kategóriách. Ale to už je história. Potom som k tomu, vďaka podpore mojich rodičov a trénerov, pridal 6 rokov štúdia medicíny, neskôr 5 rokov štúdia PhD v odbore normálna a patologická fyziológia človeka a potom 35 rokov štúdia výživa človeka. Pozývam vás, hej, športovci všetkých druhov, pozývam vás na môj webinár Výživa športovca, ktorý je postavený na mojich dlhoročných skúsenostiach vrcholového športovca a na poctivom štúdiu medicíny a fyziológie a výživy človeka. Všetko sa dozviete v linku pod videom alebo na stránke akv-shop.com. Tak sa do toho pustite so mnou, kúpte si webinár Výživa športovca podľa lekára a majstra športu. Hneď teraz. Ja naozaj viem, čo to je tréningová drina, kalorický výdaj, budovanie svalovej hmoty, ochrana tela v záťaži a rozvoj výkonnostných funkcií ľudského organizmu.